Polohovanie pacienta po náhlej cievnej mozgovej príhode v domácom prostredí. Poloha na zdravej strane. Táto poloha bude pre pacienta z hľadiska sebestačnosti menej výhodná. Je potrebné celú dobu komunikovať s pacientom, pretože aj keď nám neodpovedá, tak nás vníma. Pacienta odokrieme, perinu zložíme a odložíme si ju tak, aby sme ju mali po ruke. Pomocou hlavnice, ktorá je pod pacientom, ho posunieme na stranu chorej polovice tela. Pacienta otočíme na zdravú stranu. Trup a hlava musia byť v osi chrbtice a hlava je podložená menším vankúšom. Postihnutú dolnú končatinu pokrčíme v bedrovom a kolennom kĺbe a podložíme perinou. Obe ruky dáme do predpaženia a medzi ne vložíme vankúš. Poloha na postihnutej strane. Táto poloha je pre pacienta veľmi výhodná z hľadiska sebestačnosti. Pri tejto polohe bude potrebný stolík, ktorý bude v rovine postele. Pacienta odokrieme a perinu odložíme nabok. Pacienta mierne otočíme nabok. Chrbát musíme po celej dĺžke podložiť perinou alebo dlhým polohovacím vankúšom. Postihnutú dolnú končatinu pokrčíme v bedrovom kĺbe a koleno mierne zohneme. Zdravá dolná končatina je pokrčená v bedrovom aj kolennom kĺbe, podložená vankúšom. Postihnutá horná končatina je predpažená a položená na stolíku s vankúšom dlaňou nahor. Zdravú hornú končatinu necháme voľne položenú, aby s ňou pacient mohol pohybovať. Koleno na postihnutej strane môžeme podložiť malým tenkým vankúšom alebo venčekom. Chodidlá podložíme vankúšmi alebo polohovacími pomockami, aby sme predišli dekubitom. Supinačná poloha. Polohu na chrbte väčšinou pacient toleruje najlepšie, no na druhej strane prináša vyššie riziko vzniku pneumónie a dekubitov v oblasti päty a sakrálnych oblastí. Pacienta odokrieme a perinu odložíme nabok. Pacientovi pomôžeme zdvihnúť trup a za ramená podložíme zrolovanú perinu alebo dlhý polohovací vankúš, na ktorý položíme aj ruky. Hlava je položená rovno na vankúši. Pod kolená podložíme polohovací válec alebo akýkoľvek zložený vankúš. Na oblasť chodidiel dáme polohovacie pomôcky alebo pod päty podložíme vankúšiky, aby sme predlišli vzniku dekubitov. Semisupinačná poloha. Táto poloha je niečo medzi polohou na boku a polohou na chrbte. Pacienta odokrieme a perinu odložíme na bok. Pacienta mierne otočíme na zdravú stranu. Celú dĺžku chrbtice podopierame perinou alebo dlhým polohovacím vankúšom, ktorý podložíme aj pod postihnutú dolnú končatinu, ktorá je v miernom pokrčení. Zdravá dolná končatina je voľne položená. Na oblasť chodidiel podložíme vankúš alebo polohovacie pomôcky. Postihnutú hornú končatinu položíme na perinu alebo dlhý polohovací vankúš, ktorý má pacient v osi chrbtice. Zdravú hornú končatinu podložíme vankúšom v oblasti lakťa. Poloset. Pacienta odokrieme, perinu zložíme a odložíme si ju tak, aby sme ju mali po ruke. Pacientovi pomôžeme posadiť sa a za chrbát mu podložíme perinu aj vankúš. Ak je treba, tak pacienta mierne posunieme nahor. Za krk mu podložíme zrolovaný vankúš alebo polohovací válec. Ruky sú voľne položené vedľa tela.
Pod oblasť lakťa podložíme malý vankúš. Na oblasť choditiel dáme vankúše alebo polohovacie pomôcky. Poloha na bruchu. Pre každého pacienta je vhodné voliť túto polohu aspoň raz za deň. Pacienta odokrieme a perinu odložíme na bok. Pomocou hlavnice si pacienta posunieme viacej na stranu a opatrne ho prevrátime na brucho. Hlavnicu spod neho vytiahneme a hlavu mu otočíme do strany. Postihnutá dolná končatina je mierne pokrčená a podložená vankúšom v oblasti kolena. Zdravá dolná končatina je voľne položená a oblasť členka podložíme s rolovaným vankúšom alebo polohovacím valcom. Ruky sú pokrčené v lakti a podložené vankúšami.